Bardejovským hokejistom nevyšiel ani tretí zápas na domácom ľade v play-out. V boji o extraligu už druhýkrát podľahli Novým Zámkom. Aj keď sa hostia ujali vedenia, do konca prvej tretiny si vybudovali dvojgólové vedenie, domáci v 25. minúte gólmi Šimčáka a Cúta vyrovnali. V 33. minúte však víťaz prvej ligy šiel do vedenia opäť, keď sa presadil Török. Aj keď domáci mali viac striel i viac vyložených šancí, gólovo sa už nedokázali presadiť. Naopak, v závere Török do prázdnej brány svojim druhým gólom potvrdil víťazstvo hostí. V bráne sa vyznamenal Jan Chovan, ktorý inkasoval len dvakrát a veľkou mierou prispel k 3 bodom. Išli sme sem s tým, že musíme získať body, že máme nož na krku. A podarilo sa nám to aj bez niektorých opôr. O to je to víťazstvo cennejšie a teší nás viac. Bardejov tlačil od začiatku, chceli to víťazstvo tiež tak ako my a bolo to pre nich tiež dôležité víťazstvo doma. Mohli odskočiť od nás a kúsali vyrovnaný zápas. Dotiahli sme to do víťazného konca, sme šťastnejší. Gólovo sa opäť presadil Martin Frolík, v 12. minúte otváral skóre. Gól strelil Bardejovu už tretíkrát v rade. Zápas sa hodnotí asi tak, že domáci proste byli aktivnejší než my určite. My jsme se snažili soustředit na defenzivu, samozřejmě na aktivní defenzivu, ale myslím si, že se nám to moc nedařilo a domácí měli velký tlak. A já bych to zhodnotil tak, že to byl takový proměný zápas, jako jsme dali my doma, akorát opačně úplně. Takže my jsme z protivníků z přesilovky, z breaků jsme dali góly a říkám, pro domácí to musí být smutný, protože dneska hráli dobrý zápas. Stretnutie hodnotil aj domáci gólman Richard Cabol, ktorý z 13 striel inkasoval až 4-krát. Je to už viac zápasov, sa nám stáva, že vlastne prehráme obou. Takže neviem čo na to povedať. Musíme sa viac tlačiť do tej brány, musíme viac strieľať na bránu, tečovať to sloním to brankárom, aby to tam viac padalo. Lebo sme o to nie jeden gól kráči stále. My sme tam mali dostatok šanci, či už na začiatku zápasu, alebo teraz na konci. Nevyužili sme ich, takže sa môžeme hnievať akurát tak sami na seba. Tak my sme jeden tím, ako to je jedno. Raz ja pomôžem im, raz oni pomôžu mne, ale bohužiaľ trápi nás koncovka hlavne v domácich zápasoch, takže musíme to nejako zmeniť, musíme na to popracovať. Na začiatku zápasu mali 3 šance, dali nám 2 góly, to sa potom hrá ťažko, aj keď sme to stiahli, ale stálo to veľa síl, potom tam bola oslabovka 5-3 a bohužiaľ boli od nej lepšie.